Guten Abend, guten Tag i zdravíťa Černý drak. recenzia na Mecklenburg. Das ist das Schiffe des Deutsches, ten Kriegsmarine. Takto. Ja musím teda hneď z úvodu zo štartu povedať, že čaká vás gameplay, kto bol na streame, vie presne, čo vás čaká, pretože ako, to nevymyslím. To, čo bolo. Každopádne, Mecklenburga si zhrnieme si ho hneď v niekoľkých bodoch. Mecklenburg je nová nemecká desiatková bitevka, ako ne, že by ich malo málo. GKčko Mecklenburg Preußenschlieffen, ako už máme 4 pre istotu. Keby náhodou niekto chcel akože pochybovať o tom, že čo všetko sme dostali do tej hry. Základná vec u Mecklenburga, pancierovo 32 vpredu, 50 paluba, bok 300 padé, 305 barbety, predné veže 360, 350 je veliteľská väža. To znamená, nemáme toho veľa na porovnanie GKčko, 400 mm, 400 mm, 380, tam je niekde tuším dole ešte pichnutá, 32 na GKčku je len tento čumáček tuto hore, tu už je 60, tak je tu je 50, takže GKčko na čumák oveľa, oveľa ako keby tvrdšie. Preußen, zasa to isté, hej, vidíš tú štruktúru, že presne ten Preußen je v podstate len iné delá, 480 dokonca vpredu na čelný plát veži, kdežto Ujo Mecklenburg, ako Ujo Mecklenburg má tu 60, dokonca spádom 70, 70 má posadenú úplne dole, to znamená, stačí ho trafiť mierne vyššie a už to tam letí, bomby šupy pecky. Jožko Mecklenburg proste má v tomto taký menší problémik, že to pancierovanie proste není až na takej úrovni ako u iných kamarátov nemeckých. Každopádne, to čo má Ujo Mecklenburg ešte horšie je samozrejme HPčka 85 800, zasa v porovnaní s GKčkom, ktoré je 105 tisícové, Preußen, ktorý je takisto 105 tisícový, hej. Schlieffen je, akože Schlieffen už toho má ešte menej, ale Schlieffen má zasa prednosti úplne niekde inde. Takže 85 tisíc v porovnaní, to je 20 tisíc HPčiek dole. To je taký ten základ, že treba si hneď zo štartu uvedomiť, že Schlieffen není tá klasická v podstate akože bitevka ala GKčko, že blbú vzdorná, ideš dopredu, nič sa ti nestane. Pokiaľ teda nezhoríš v odzovkách. Mecklenburg není na toto úplne presne stavaný. Základné parametre a výbavy, delá máme 305, čo samozrejme hneď v úvode ako treba povedať, že tí, čo už samozrejme viete, keďže Mecklenburg v tej hre už je od tohto peču získateľný, 305-ky sú samozrejme úplne niekde inde ako iné kanóny. GKčko malo na výber doteraz 406 a 420, Preußen má 450, 7, tak áno, a Schlieffen má tuším tie 457 alebo niečo väčšie, 420, pardon. Mecklenburg s tými 305-kami tam pôsobí ako extrémne chudobný príbuzný. A reload 22,9 vďaka modulu na reload, inak 25 tuším základ. HPčka sme si povedali, milimetre ste videli, torpeda máme, čo zasa bije oproti Preussenovi a GKčku zasa výhoda, ale klasické nemecké 6 km, to znamená, pokiaľ niekto dojde na 6 km, viete urobiť jolo, ale inak akože nič moc. Dostal 22, čo u Nemca je hodne dobre. Hodne dobre, 22 v základe. Rýchlosť 34, celkom fajn. Pokiaľ si všimnete doplnky dole, tak doplnky pozorovač, stíhač, áno. A to, čo vidíte tu, je niečo, čo teda Nemci fakt nemajú. Toto je tá obrovská zmena oproti celej nemeckej line, to znamená nemecká línia celkovo, celý ten nemecký národ je postavený doslova na hydra na sonare, to znamená dedečka majú hydra sonar, krížniky hydra sonar, bitevky hydra sonar. Dojde Mecklenburg a Mecklenburg hydro sonar nemá, že žiadne, akože nevyberete si ho, aj keby ste si zaplatili Visa kartou, nevyberiete. Je tu baráž, to znamená Mecklenburg je prvá nemecká doslova bitevka alebo loď, ktorá je robená proti lietadlové monštrum. Musím povedať, že na Ačka je to slušné, ako fakt, že slušné, ako tá protilietadlová obrana na 91 bodoch, 1700 skoro na flak damage, takže postavíte na full A, tak to musí byť fakt nechutné monštrum na Ačka. Takže je to také, že OK, a teraz sa ľudia budú pýtať, že prečo by som nemeckú bitevku hral na Ačka? Že akého dôvodu by som to robil? No dôvod je, chlapci a dievčatá, veľmi jednoduchý. Toto sa týka tých ľudí, ktorí fakt neboli na streame, nevedia presne, o čom je tá loď.
Mecklenburg, aj napriek tomu, že má absolútne slabý kaliber diel alebo slabou ráži, nech to chápu aj bratia Češi, tak tie diela sú ale šialene, šialene presné. Ja teda neviem, či poviem úplne správne, ale ja mám taký úplne zlý dojem, že Mecklenburg má rovnakú presnosť ako ruská sláva a tie granáty fakt letia zlepene. A pokiaľ si pozriete ešte raz pekne ten pohľad, tak sú to štvorhlavňové veže, to znamená 4x4 je 16. Predstavte si, ako letí na cieľ 16 zlepených granátov, zistíte, že keby to malo vyšší kaliber ako 305, tak v podstate mažete lode na radu. A aj s 305-kami sa dajú mazať križníky na radu, čo samozrejme uvidíte v replay. Ale to je najväčšia výhoda tej lode. Presne preto, že je to presné, má to vynikajúci dostrel, tak Mecklenburg sa nehrá ako štandardná bitevka, niekde na strednú vzdialenosť, prípadne blízky close quarter s sekundárkami a podobne. Mecklenburg je fakt obstreľovacia nemecká bitevka s extrémne presnými dielami, 305-ky na to úplne stačí a pokiaľ vám niekto neotočí broce, prepnete úplne s kľudom hečka, 22 sekundový reload je absolútne geniálny. Ja musím povedať, že teda ešte max maskovanie 13.9, to som úplne nespomenul, ale za mňa osobne, táto loď sa dá kúpiť za oceľ, stojí 31 tisíc, to vám samozrejme poviem na konci, či áno, či nie, lebo uvidím, či do toho pichnem ešte to, čo do toho chcem pichnúť jedno videjko. Každopádne, ja musím povedať, že ako, tak jak tá loď je nastavená, je proste pre mňa moc fajn a nechcem to úplne predbiehať, ale je moc fajn. A ja potom asi viacej poviem v tom videu samotnom, samozrejme je to priamo nefalšovaný gameplay a replay priamo zo streamu. Absolutne, ešte som si povedal, že nebudem ani stále replay a komentovať, to znamená, nechám, čo bolo na streame, priamo ako to bolo. Nechám to tam proste pichnuté so všetkou tou emóciou, aby ste zažili tú pravú atmosféru, keď sa niečo hrá naživo. Tí, čo náhodou nechodíte na streamy, alebo nemáte na to čas, alebo ste len na YouTube a nie na Twitchi, aby ste to videli, ako to prebieha, aký strašný akože huraj bie v tej hre a čo sa človek zanadáva, aby niečo urobil. Každopádne ešte potom urobíme videjko ako keby na konci k tomuto vsúku, takže teraz vás čaká celý ten gameplay a po gameplay si povieme ešte ku koncu taký ten výsledok toho všetkého, aký je ten môj feeling a pocit Gesundheit z Mecklenburgu. Takže hajde ho na gameplay O. Je to aj přede mnou. No, ja mám, nabité, čakám, keď spotneš, tak... Bude tam něco pěkně ošklivýho. Keď zakrytíš, že strýle, tak vystrelím. Mám tam sice APčka, ale tak to je jedno. Áno, verej. Neriešime to nedaleko. No. Čakám. Chvilku budú blízká setáň. A, svietím. Buffalo. Buffalo, to je ale problém. No, to nebude problém, ale... Tak čakám na to, čo spotneš, lebo mňa nesvietí Buffalo ani Vermont, mňa svietí. No ja viem, ale ja som 10 metrů, tady je hnedka naproti mne, ten týpek. Ja celý čas mám nabité, čakám, takže tako... Lebo som mal dobiť 4 krát výstrel, jenom 20 sekúnd reloadu. Uberáš mi z YouTubeového potenciálu. Tak střílej si na to, chceš? Aha, dobre, tak ja som... Do piči teraz, keď vystrelím, kurva! Čo sa tu mám pichnúť? Máš učený vohon. Tak. Jak ja som sa doma vystrel vtedy, vieš? No, teda to svieti. Torpedoes to starboard! No ale ty pičo, ty lode sú nejak blízko u mne. No však, no taká mapinda. Dobre. Maru, došla. Ale Maru. Ja jdu se dívat, jak mám hrát Giringa, už jsem ho vyskoumal, old mene. Tak seš tu správně, vítej. No nevím, to je jako... To chtěl Black říct, to mi je úplně jasný. Jakože, já bych se išel pozrieť ku mně na YouTube, tam je elektronická tuška, tam si koukneš jako Giringa, nehrát určitě.
Ale možná budú ďalší ešte trpedavot, ja mať hlač malá. No, tak to dobré. Ja sa snažím ako nahnať teraz nejaký ten damáž na Hanovrovi. Aspoň. Kámo, on chytil torpedo, do mňa mal flooding a normálne sa opravil, dívej sa, aj ten čo je torpedo myslím, aha. Ja myslím, no. Tak to je škoda. Ja to som si ti povedal, že budem mať permu, ale... Nebude. Ale ďalšie torpedo mu tam idú z toho, v tej ponorky vydrbanej. Dead. Toto je strašná chyba proste. Ty vole, ty ľudia v tých bitevkách, ako fakt s tým Hanovrom, kámo. Dívej sa, oheň, horí, všetko naraz. Všetko. To je úplne celé zle. To je úplne, toto je na to najhoršie, že tá loď je tak obrovská a má taký počet sekundárov, že teba to fakt normálne ťahá dopredu, aby si teda s tou loďou do piči niečo robil. Macha torpeda, torpeda. No, to už vidím, no. A potom vlastne zistíš, že presne vďaka týmto parametrom si vlastne mŕtvi za 2 sekundy. Vermont nehorí. Fúúú, no kámo, ty čo máš? Aha, další torpeda? No, to už som, prvým som sa vyhol, druhým sa vyhýbam teraz. Jakže nehoríš? Torpedoes, astern! V tom Buffalo, vole, ten sa toho taky nebojí, bo. Torpedoes, astern! Dobro mi jebol. Ja tam pôjdem dopredu, len som nechcel akože na... ísť na sekundárky k tomu. Stále neho... Wargaming, no tak... No ale my prohrávame strašne. No, že na tejto mape vždy prehrávam, ja neviem prečo. To tretíkrát ju hrám a tretíkrát proste prehrávam. Ja neviem. A to my sme to nič zlého na tejto strane ešte nestihli spraviť, doslova. My ja je mám mŕtvý, jedno torpedo trafený, vole. Je mŕtvý do piče Hanover. Teraz všetci robia fokus na Vermonta. Ty kokot a všetci tu žijeme na tejto strane, na druhej strane zomreli 3 ľudia, ale vlastne ako je po hre, to je... Jelmagiri odišlo. Ja potrebujú tu Buffalo. Dobre, prepínam mapečka na Buffalo. Tamo, jak sa ten Vermont vyhošen torpedu, main, teda samozrejme, jak inak. Dobre, že? No, to je úplne fascinujúce, jo, fakt. Kokot. Natočil som 4 diela na Buffalo a Vermont mi medzi tým laskol vzal do piče za 15. Buffalo dostalo akože. Vermont ide úplne po... On má pred sebou Moskvu a aj tak ide na mňa. Kokot ponorka, super. Perfektne, ďakujem. Ja som pod radarem. Ja... Svietim na ponorku. Musím sa kurva... ...opraviť. Koncentrujte fire na enemy warship. Torpedoes, direct front. Torpedoes, dead ahead. Ah, tak tá ponorka je takto blízko. Problem solved, sir. Aha. Torpedoes astern. Enemy cruiser sighted. Počkaj. Awaiting instructions. Enemy battleship foundered. No otoč to. Do piči. Čo je Hargumo, tam je. To je Yamagiri torpedo, ne? Aj s floodingom, jasné. Super. To som chcel, vždy. Láďu, ja chcipnem do piče. Spotter airborne. Enemy destroyer foundered. Torpedoes, direct front. The enemy team has taken the lead. Torpedoes, direct front. Mám jedno torpedo, jenom zatím. A hlavně nejsem ještě rozehřátý, víš to. Kámo, já mám 900 HPček a musím se dobičovat do ostrova, aby jsem se takticky bičol a vysvětlí mi, jakým zázračným způsobem Wargaming, já dropujem bomby priamo tam, kde mi ukazuje ponorku, ani jedno jsem ho netrafil. To je zasa čo, do piči? Tragická 29 sekúnd mám heal. Tragická hra, zase opäť. Ale akože začíname vyhrávať, ale mám heal 23.
nejaké niečo spotné po mne, hen. To je, kde je tá ponorka skurvená? Ja musím mi kepnúť tú Bčko, vole. No, ja potrebujem heal. 14 sekúnd. Svietim na ňu. 2 sekundy do healu. Kde je tá ponorka? Piči. Nesvietim na to. Svietim na Zetko. We've spotted an enemy submarine. Ten. Torpedoes to port. Torpedoes astern. Torpedoes direct front. Torpedoes konečne. To port. Enemy submarine destroyed. Dobre. Toto je teda opravdu hrozná hra. Kámo, ja normálne čarujem z hovna, ty vole. Ten stavinkem pôjde ako ide, tak ho budem vedieť jebnúť, ale akože to gekačko dobrocajdu je špatné. Svietím asi na regolo, no na počkaj, aký mám spod s touto kurvou, 13, na regolo svietím, no dobre hovorím. Ne, Stalin to otočil, to je kokot. Tak to je... Vláde akože nemám 4 lode, len... Ako my vyhrávame, len... To bolo po mne, výborne. Stále svietím. Koľko, kde je to vydrbané regolo, toho nevedia nájsť. Nemám ako ešte odsúvať, no piče, nájdete to vydrbané Taliana. Toto je naša ponorka, ho ako nevie spotnúť, ne? Iž, bude ti tam vyšť, ten Stalin. Už, však to po nem letí. No. Aha. Dobre. Trapná hra. Veľmi trapná hra. Jako opravdu humus, no. Je tá hra. Potrebujem ten heal za sekundu, máma! No pík, dobre. Jako hrozná hra tohle, to oni vyje tady úplne drtíte, ja mám nic. Ach jo. Zas ďalší po mne strela, no tak, však nájdite si iných ľudí na hranie. Čo som tu sám? No piči, však nestíha ani... Ma to nestíha ani healovať, ty vole. Ja som sa netrafil? Mám to na mňa. A furt svietím na toho Taliana a furt ho není vidno, hej, a teraz skončili to. Jak, kde v piči je Talian, keď má spot cez pol vesmíru, ty kokot? Predo mnou je ponorka 3 km, torpeda ledva dojdu, ale Talian nesvieti. Wargaming, to je ako... To je čo za halus do piči. Dobre. No, to je môj Kraken, škoda. Teraz som zašiel, no. To je to regolo, kurva. Torpedoes to starboard. Aj do pokoj s tými torpedami. Torpedoes to starboard. To je kokot. Normálne by som teraz niečo rozbil najradšej! A ty máš YouTube-ovú hru, ne? No, keby som ešte raz vystrelil, tak áno. A tohle není YouTube-ový, jo, teda? No, ako ja si myslím, že ako ten Kraken presne do tohto by sa hodil jak nič. Ty! Hovorím, hneď prvá hra YouTube-ová, jeden jediný kill, aby to bolo dobré proste, ja nechápem. Lebo ten Warmech není schopný, do piči, spotnúť talianské dedečko, čo sedí na pol mapy. Do piče. Môj spotter sa zajebal niekde. Keby som aspoň, no, tak. Skovaj sa, lebo teba rozsvietí to posledné dedečko, ty idiot sprostý v ponorke.
Piči tam! 200 litrov a 5 kg. Úplná pohodina na YouTube. Úplne jedno akože... S prstom v riti. Normálne. A všetko len vďaka tomu, že som prežil pri 900 HPčkách a najebal Stalinovi kokot ničivaka hneď do boku. No tak máš aspoň YouTubeovú hru. Mal by som, keby som mal toho Krakena, ne? To tam mám dať i... toto? Ja si myslím, že i tohle to je pekný, ne? Jako, a čo chceš hrať iné, keď toto dám na YouTube? To jiný, ako lode, víš, môžeme hrať. Však ty hráš furt iné lode. No. Ten a tento, Varmi, čo ti hovorím? Taký to bol, normálne taký to bol ten chlapec. Naborář, ne? Mhm. Asi ne, nie je ani v klane. Ale keď ho zoberú, tak mu dajú funkcii. Kokotovi. Jej, pičo. Hen! Stratos dal im rovno obidve a klip, aby sa nepovedalo náhodou. Hm. Píči tam. No je dobré. Akože Stalin za 58, to bol pekný hit. Jeho z tých... Kámo, 16 diel a jeho zo 16 trafilo 12. Dobre? Ty píča. Ti hovorím, tá loď je šialene presná, čo sa týka strelby. Fakt. Ona keby mala možno tých 15 000 HPček viac, tak to je trošku silnejší pancier a 15 000 HPček navyše a rovno ti poviem, že to je taká OP pičovina jak svinia. Tým, jak to má malo HPček a jak to není akože úplne že vypancierované, neviem kde v prdeli, tak ako tentokrát musím povedať, že táto lidička je hodne že balancet, ale neskutočne dobre a príjemne sa s ňou hrá, proste fakt. Tým, že tam, kde vystrelíš, tam to letí, tak to je proste šupa. Ja som chcel ešte trafiť na konci to DDčko, lebo som vedel, že má malo, ak to bolo vidno, že má 7000, dovolím 7 litrov mu zoberiem. Keď ho trafím, to je v pohode. Nech schválne som nestrelil na GKčko, čo tam bolo, schválne hovorím. Nevystrelím, je v smoku, ako náhle vystrelím, vďaka tej mojej ráži diela alebo kalibru, ma rozsvieti. Nebudem strieľať, počkám si, jak tá moja ponorka spotne to DDčko cez ten smoke, jak vyjde von a vystrelím. Ne, debil, musel dať torpeda. Vole, hovorím, keby neboli torpeda v tejto hre, ty vole, som nesmrteľný, nesmrteľný. Super kontakt sem, aspoň za to utrpenie. Poď, prvá hra hneď. Dávej, super kontakt. Už to nehrám, nikdy. Takéto hry. No, moje nadšenie na konci v podstate bolo asi počuteľné. Ja musím povedať, že málokedy Wargaming vydá fakt loď, ktorá ma zaujme a zaujme natoľko, aby som bol z nej doslova, že ako nadšený a normálne rád s ňou hrám. Poslednú dobu tomu tak bohužiaľ nie, ja si myslím, že už nejaký ten páteček oni doslova vydávajú lode, ktoré aj keď dojdú do prístavu, aj keď stoja miliardu uhlia, ocele alebo čokoľvek výsumných bodov, tak vždy niekto dojde na ten stream a spýta sa, čo sa mi oplatí viacej, oplatí sa mi toto, to alebo tamto. A väčšinou vždy povie, že OK, tak možno tá najnovšia loď je o niečo lepšia ako tá ďalšia, ale zasa niekde stráca v tomto, niekde v tomto, niekde v tomto. A veľký príklad dávam, keď sa ľudia pýtajú napríklad výskumné body, čo mám zobrať, radšej Slavu alebo Ohio. A väčšina ľudí ti povie, a fakt druhá väčšina ľudí povie, zobra Ohio. Tá Slava je síce najprasnejšia bitevka v hre, ale práve to Ohio tým, že vydrží, odtankuje, má sekundárky, tak aj keď nemá najprasnejšie diela, má 457. To znamená, keď už sa trafí, tak je to darda. Takže to Ohio celkovo má lepšie parametre ako jedna Slava, ktorá má vo vodzovkách len 406, ale šialene presné, kdežto nemá pancier, to znamená neotankuje a tým pádom si odsudený zo Slavu proste kempiť na 20 plus kilometrov. Inak v podstate sa vystavuješ obrovskému nebezpečenstvu a keď si máš vybrať medzi Ohio a Slavou, tak si volíš radšej Ohio v tom dobrý prípade, pretože Ohio je schopnejšie vo viacerých hrách zahrať furt dobrý výsledok, kdežto Slava musí mať to špecifikum svoje. Do toho došiel Mecklenburg ako štvrtá nemecká bitevka, ktorá v podstate má úplne iné vlastnosti ako tie ostatné nemecké bitevky, to znamená žiadny tank, žiadne hydro, dokonca posilené Ačka, to znamená kaliber diel, ráže diel je úplne nízka oproti tomu, čo tí Nemci majú, 400 plus a tí noví samozrejme 457, takže tých 305 mm je v podstate šialene málo, ale vynahrádza to práve tým, že to má podobnú proste tú Sigmu alebo úplne rovnako povedzme jak tá Slava a tá presnosť je šialene dobrá. Tým, že to šialene dobrá presnosť, má obrovský krásny reload 22 niečo,
to samozrejme, keď k tomu doplníte Adrenalin Rush, prípadne dojdete do Arms Race modu nejakého, tak ten reload je ešte šialenejší, ešte väčší damage, proste s to loďou. Doslova s tým Mecklenburgom je zábava hrať, do toho máte aspoň tie 6 km obrané torpedá. Keď ste blázni, tak to aj na sekundárky môžete postaviť. Ste na kraji mapy, na to máte to DFAA alebo tú protilietadlovú palbu obranu, že lietadlovka vás tam nemôže len tak vydropovať zadarmo, buduje padať tie lietadla, takže máte obranu aj sami proti sebe. Tá loď je určená na 15 plus kilometrov hrania určite, preto tam nemá ani to hydro, aby nespotovala torpeda, ale skôr sa bránila práve tým leteckým útokom z tej vzdialenosti. Jako ja osobne musím povedať, že ten Mecklenburg je fakt po dlhej dobe neskutočne zábavná loď. Neuveriteľne ma s ňou baví hrať, je to strašne dobrý pocit, že vystrelíš a vidíš, že tie granáty letia na cieľ, tam už je fakt len o tom, či dobre namieríš tie APčka, prípadne kľudne prepneš Ečka, len to upaluješ. Proste dá sa s tým hrať naľavo, napravo, hore, dole, za mňa osobne extrémne dobrá loď, ktorá došla do hry, 31 000 to celé, určite za to stojí. Pokiaľ dokonca ste tí, čo ste neminili kupón, keďže to došlo v tomto peči vrátane kuponu, tak ju môžete mať, samozrejme vidíte to s kuponom za 23 250 a za 23 250 to už je jaká cena. To musíš rovno kúpiť. A to se vyplatí.